Čaute! To je paráda si takto po práci zbehnúť na Hot Wheels Hunting. Tak dajte like, odber a sledujte. Tak, v Svidnickom kiku čerstvo vysypaný kejsík a siečko podľa všetkého, lebo tu vidím už dvakrát Lotus Sport Elise, nejaké novinky nájdeme, áno, tak dámy a páni, je tu Amaru GTC Treasure Hunt, tak to je krásne, tento vezmem Denisovi, keďže v Prešove ešte nemajú ječko, alebo je vyskalpované a tu máme Ferrari SF90 Stradale. No tak hneď na prvú šupu takýto pekný nákup. Trošku to ešte prehrabeme, aby sa nepovedalo, že sme nehľadali. Mercedesík, Mitsubishi Starion. A 82-ková Toyota Supra. No krásne. Tieto kusky vezmeme a ideme rovno do Stropkova. A už sme v Stropkovskom Pepku, kde nás vítajú títo adepti na STHčko hneď vpredu, čiže tu už sa to preberalo hojne. Jediné, čo je na tom pozitívne, je, že sú v zľave za 2 eurka, čož je aj tak ešte trošku vysoká cena. A pozrite tuto, aha, Vintage Club BMW 507 Cabrio. No krása. A tu je dokonca aj chaseové Porsche 5 z 5, čiže má kovový podvozok. Tu je asi celá séria Honda Custom Personalize. Čo nám tu ešte chýba? Tu je ešte Alfa Romeo. A posledným do partie by mal byť ešte... Tu ho vidím. Nejaký Mustangoš. A Ford Galaxy. A tu hneď vidím nejaké XL modely. Tu máme Silverado, ktoré je veľmi zaujímavé tým, že zo spodu má preklep. Tu môžete vidieť, že je Chevy Silverado. Možno to bude jedného dňa práve tým zaujímavé. A tu už iba Donut Drifter, ale nás zaujímajú nejaké nové doplnené mainliny. Avšak tuto na novinky nevyzerá. V tomto case by mal byť STHčkom tento Mustang, ale není. A tu z druhej strany som dokonca našiel ešte niečiu stežku. Si tu niečo ukryl niekto. Čo to bude? Tak veru. Ferrari Stradale v modrej farbe. Tak mu to tu necháme. Nebudem predsa niekomu kaziť radosť, keď práve nemal pri sebe korunky. Tu sa nedokladalo asi odkedy som tu bol naposledy.
Ferrari 365 ostali, Ford RS 200. To sú všetko Ačkové a Bčkové krabice, akurát pozerám, že tu je ten Sport Elise, takže nejaký kúsok predsa len doložili, pretože Jčkové krabice sú len teraz nové novúčičke. Ford Escort RS 1600, nádherné autíčko s tými plastovými priesvitnými svetlometmi, nič extra. A toto je dump bin plný Fordov, takých našich neúspešných adeptov na STHčko. Ferrari 5-pack čisto nový, tak to je mega. Ľudia, v Stropkove máte Chaseový 5-pack za 7 €. Bežte poň. Pekné, ale stále som nič nenakúpil. A tak som sa dostal do Prešova. No a Smik tu má novinky, pozrite sa na to Subaru Legacy. Wow, a za 4,99 to je ešte aj mega dobrá cena, ja som to pod 6 v podstate nikdy nekúpil. Mám nejaké Porscháky z toho, Teslu Cybertruck, ale Matchbox Moving Parts určite odporúčam, má to strašne pekné balenie. Tam vidíme McLaren, GTS-ko, Chevy Blazer, no krása. Nie sú to síce Hot Wheelsy, ale poteší. Tiež tu majú Vintage Racing, ale samé Porscháky. To je ako možné, prosím vás. To mali kejsku plnú Porschákov. Jaj, škoda. Nejaké Ferrarko alebo Chasik by sa oplatilo nájsť. A tu už je Fast and Furious nový setík, kde hľadáme Dodge Charger ako Chase. Ten je taký celkom žiadaný. Okrem toho veľmi pekné farebné spracovanie Dodge Challenger. V Smiku v Prešove nájdete aj celkom pekný výber mažorét a hlavne tuto. Takýto klenot rovno v plastovej krabičke. Škoda, že len Chevrolet Bel Air. Majú aj množstvo iných produktov v tejto línii, ale tuto v Smiku zatiaľ len toto. No tak ja si pre dnešok určite vyberám tento Matchbox Moving Parts za výbornú cenu. Pozerám tu ešte Opel Kadett, veľmi podobný mám, ale v klasickom mainline, ale tuto policajné BMW i4. Mám rád modely rôznych hasičských, policajných zložiek, ambulancií, tak sa to do zbierky takisto hodí. Tak, chcel som nakúpiť, veď kvôli tomu som prišiel až sem do Prešova a podarilo sa, paráda. Veľmi som sa potešil týmto novým modelom a veľmi sa teším, že vás stále bavím a že ma sledujete. Kto ešte nedal odber, správte tak teraz, veľmi to pomôže môjmu kanálu. Aby sme sa tu videli aj o týždeň, tak dík a čaute.